Priatelia, je tu 4. ročník ambasadorského futsalového turnaja na športovej hale v Senici 28. februára a sme tu teraz od toho, aby sme vylosovali dve skupiny. Na 4. ročník sa prihlásilo 8 tímov. Myslím, že tie zápasy budú veľmi vyrovnané a verím, že každý jeden zápas si užijeme ako hráči, ale ako diváci a divákov srdečne pozývame, aby sa prišli pozrieť, aby prišli pozbudiť svojich. Teraz je už ale čas, aby sme losovali jednotlivé týmy. Toni, vedel by si nám povedať niečo ohľadom tohto losovania, ako to bude prebiehať? Áno, takže kvôli tomu, aby sme tieto skupiny spravili čo najviac vyrovnané, rozdelili sme všetkých účastníkov do dvoch výkonnostných košov, nazvime to tak. V prvom koši sú týmy, ktoré sa zúčastnili aj minulý rok a skončili na prvých 4 miestach. A v druhom koši sú zvyšné týmy, čiže aj tie, ktoré sú prvýkrát, aj tie, ktoré sa zúčastnili minulý rok, ale skončili v prvej 4. Do každej skupiny vyberieme z každého koša po 2 týmy, čím dúfame, že docielime práve takúto vyrovnanosť v rámci jednotlivých skupín. Tak, ja myslím, že môžeme ísť na to. Teraz potiahneme z každého koša po 2 týmy a tým vytvoríme prvú skupinu. Áno, a tie, ktoré zostanú, budú vlastne vlečku. OK, tak poďme na to. Budeme teraz ťahať z rukavíc, z brankárskych rukavíc, ktoré už niečo zažili. Takže najskôr ťaháme z výkonnostného koša. Okay. A prvý vylosovaný tustý balet. Dobre, ja odložím. Teraz z druhého koša. Otcov dom Bratislava. OD Bratislava. Ďalej losujeme. Trošku to premiešame. AC Nesvady. Alebo AFC Nesvady, presnejšie povedané. A z ďalšieho koša vylosujeme AFC Senica. Áno, AFC Senica. To je jedna skupina a tým pádom v druhej skupine sa bude nachádzať KC Galanta. Áno. Trnavské Tigre. FK Belasi a posledný tým, ktorý sa tu niekde schováva, a je to Prefas Skalica. Prefas Skalica, takže tešíme sa na všetky týmy a pozývame vás v sobotu 28.2. do športovej hale v Senici od 9. do 3. sa tam bude hrať ambasadorský turnaj. Majte sa pekne. Ahoj.